Predstav si, že ideš v nedeľu s rodinou do kostola. Tvoj otec ti cestou v aute hovorí o židovských praktikách, ktoré chcú znepríjemniť život bežným kresťanom. Keď z auta vystúpite, všimnete si pred kostolom chlapa s transparentom, na ktorom píše: Kňazi znásilňujú ministrantov. Dosť bolo katolíckej pedomafie. Tvoj otec si odpluvne a zašepká ti: S takými bláznami by mala vláda niečo robiť. Som Šimon Žďarský a toto je Plochozemský špeciál. Vláda sa snaží ako primárnou obranu proti konšpiračným teóriám udržiavať otvorenú a dôveryhodnú komunikáciu so spoločnosťou, v ktorej je dostupných mnoho rôznych nezávislých zdrojov spoľahlivých informácií. Okrem toho môžu nezávislé mimovládne organizácie opravovať dezinformácie bez toho, aby ľudia museli dôverovať vláde. Neprítomnosť občianskych práv a občianskych slobôd znižuje počet informačných zdrojov dostupných obyvateľstvu, čo môže viesť k tomu, že ľudia budú náchylnejší podporovať konšpiračné teórie vzhľadom na to, že nedôverujú verejným inštitúciám, či závislých alebo nezávislých na vládnej moci. Keďže dôveryhodnosť konšpiračných teórií môže rásť, ak vlády konajú nečestne alebo sa inak dopúšťajú pochybných činov, vyhýbanie sa takémuto správaniu je tiež dôležitou stratégiou, ktorú ale politici často nezvládajú. Štúdia od žurnálu sociálnej a politickej psychológie v roku 2020 poznamenala, že nedôvera voči autoritatívnym inštitúciám je jadrovou zložkou mnohých konšpiračných teórií a že táto nedôvera vytvára vákuum poznania, v ktorom sa ľudia hľadajúci odpovede stávajú zraniteľnými voči dezinformáciám. Jedným z riešení, ktoré vlády na západe používajú, je preto dať občanom miesto pri stole, aby sa obnovila ich dôvera v inštitúcie, v rôznych debatách a konfrontáciách, či v realite, alebo skrz masmediálne komunikačné prostriedky. Výskumníci odporúčajú v štúdii Komunikácia s verejnosťou v ére konšpiračných teórií z roku 2019, aby verejné politiky počítali s možnosťou, že sa ku každej politike alebo oblasti politiky môžu viazať konšpiračné teórie a aby boli vlády pripravené proti nim bojovať vopred. Konšpiračné teórie sa podľa rovnakej štúdie objavujú aj pri témach, ako sú programy zdieľania bicyklov pre obyvateľov veľkomiest. V prípade verejnej komunikácie zo strany vládnych predstaviteľov patria medzi faktory, ktoré zvyšujú účinnosť komunikácie, využívanie tzv. Ambasádorov, ktorým cieľová populácia dôveruje. Ak chce vláda komunikovať hráčom videohier tému, mala by si na to vybrať napríklad influencera, ktorý sa videohrám venuje. Ak chce komunikovať legislatívne zmeny v rodinnom zákone, ktoré zaručujú lepšie benefity pre mamičky, mali by si vybrať influencerku, ktorá nedávno porodila. Čo značne limituje vládne možnosti ovplyvňovať konšpiračný diskurs, je nedostatočná digitalizácia a profesionalita online fóriem komunikácie, ktoré vládne inštitúcie kontrolujú. Opäť rovnaká štúdia poukazuje na problém amatérskych stránok vládnych inštitúcií, ktoré vzbudzujú pocit, ako by online podanie daňového priznania bol podvod, okradnúť tvoju babku o peniaze. Podobne je potrebné efektívne využívať aj účty na sociálnych sieťach, aby sa dosiahla zmysluplná komunikácia s verejnosťou. Napríklad reagovaním na otázky a podnety občanov. V tomto vlády ale celosvetovo dlhodobo zlyhávajú. Sami môžete posúdiť, či sa poznatky tejto štúdie na stránkach slovenských ministerstiev a ústavov či iných inštitúcií v iných krajinách zásadne zlepšili. Sú tu však aj úspešné metódy, ktoré nám vedia ukázať cestu vpred. Boli primárne skúmané v kontexte kampaní verejného zdravia. Kľúčovou komunikačnou črtou stratégií zameraných na medicínske konšpiračné teórie je používanie techník, ktoré sa menej opierajú o emocionálne apely. Účinnejšie je využívať metódy, ktoré povzbudzujú ľudí spracúvať informácie racionálne, ako aj používanie vizuálnych pomôcok. Keďže konšpiračné teórie sú založené na intuitívnom myslení a vizuálne spracovanie informácií sa o intuíciu tiež opiera, vizuálne pomôcky dokážu priamo súperiť o pozornosť verejnosti. V takýchto komunikačných kampaniách si verejnosť najlepšie zapamätá informácie pri správach formulovaných tak, aby ukázali negatívne dôsledky ich ignorovania daných problémov. Prílišné zdôrazňovanie katastrofických scenárov, napríklad, že nízka zaočkovanosť spôsobí epidémiu, však môže vyvolať úzkosť, ktorá súvisí s konšpiračným myslením a môže vieru v konšpiračné teórie ešte posilniť.
Zastrašovacie praktiky preto niekedy prinášajú skôr zmiešané výsledky. Príkladom sú nechutné a neefektívne obrázky na cigaretových krabičkách. Zlepšenie prístupu k zdravotnej starostlivosti tiež znižuje medicínsky konšpiracizmus. Ak sa to však deje prostredníctvom politických kampaní, môže to zároveň podnietiť ďalšie konšpiračné teórie. Ako sa to stalo pri Affordable Care Act, Obamacare, v Spojených štátoch, ktorý výrazne rozšíril štátom dotované zdravotné poistenie pre Američanov. Ďalšou úspešnou stratégiou bolo vyžadovať, aby si ľudia pozreli krátke video pri plnení administratívnych povinností, napríklad pri registrácii do školy alebo pri vybavovaní vodičského preukazu. Ukázalo sa, že to zlepšuje mieru očkovania aj registrácie darcov orgánov. Ďalší prístup vyvracania teórií vychádza z toho, že konšpiračné teórie možno chápať ako naratívy, ktoré vyjadrujú osobné a kultúrne hodnoty. Preto sú menej náchylné na jednoduché faktické opravy a účinnejšie sa riešia pomocou protinarratívov. Takéto protinarratívy môžu byť pútavejšie a zapamätateľnejšie než obyčajné opravy a dajú sa prispôsobovať hodnotám konkrétnych jednotlivcov a kultúr. Ak chcete, aby vláda rozkladala každú konšpiračnú teóriu, voľte politikov, ktorí chcú budovať dôveru v štát, inštitúcie a neútočte na nezávislé organizácie, ktoré sa snažia ľudí pred konšpiračnými teóriami zastaviť. Len vláda, ktorá investuje do komunikácie a ktorá autenticky chce, aby bola blízka občanom, dokáže bojovať proti postfaktickej dobe. Tento plochozemský špeciál sa bude venovať aj ďalším spoločenským témam, ktoré ovplyvnili dezinformácie a doplňa rozhovory, ktoré práve na tieto témy vediem s expertami a inými zaujímavými hostiami. Ďakujem za pozornosť.